ako návnadu Loptoša. Nevytiahol som si predsa najkratšiu slámku. Našli si ich? Niekde sa tu ukrývajú. Za ním! Chytím ho, pán Livingstone! Rýchlo, kým nám neutečie! Kam to je? Tam je! Pripravený, Buddy? Tam je! Rýchlo! Teraz je v pasci! Začte! Ste v poriadku, šteniatka? Zdráme! Toto nie je dobré. Dobrá práca, ňufák. A vám, chlapci, ďakujem za zavolanie. Áno. Zaviedli ste ma priamo k tým ničomníkom. Bez ňufáka by to nešlo. Už roky každému hovorím, že je najlepší. Vstávajte. Áno. Kedy vy, mladí, pochopíte, že zločin sa nikdy nevypláca? Oci, mami! Chcel som len niekoho, s kým sa môžem hrať. Zachránili ste nás. Zachránili sme sa navzájom. Tímovou spoluprácou. Je nám ľúto, že sme utiekli, ale poučili sme sa. Už to chápeme. Sme pripravení na nových majiteľov. Viem, že je rozmaznaný, ale o to viac ma potrebuje, nie? Poď ku mne. Teraz už sú pripravení. Nepochybne. Zlatko! Niekto ťa prišiel pozrieť. Nech sa páči. Vždy som chcela mať sestru. A vieš čo? Ja takisto. Poď sem, prinies loptu. Podáva sa obed. Tak poď. I hid in the islands, what a pity. The two of us met, then we grew quite fast and developed a bond, and that's not all. Both discovered a love could be coming, two of us happy after all. Where is that dog now? Druhý strajk. Sústreď sa na loptičku. No, that dog's in the dugout. I began to feel better than good. Lots of friends in the neighborhood. Something bad went down that day in town. You stopped coming around. Calling me for you. Thought we'd never be grooving again. Then you came back over on your stay. Now the best of friends gonna stay that way. Nejde o veľkosť šteniatka v hre, ale o veľkosť hry v šteniatku. Budeme sa stretávať v parku však.